Černobyľ. Najrádioaktívnejšie miesto na svete. Toxická pustatina. Poprvýkrát dostali dvaja vedci exkluzívne povolenie preskúmať celú zónu. Pod hrozbou nebezpečnej radiácie je ich úlohou zistiť, aký vplyv má na tunajší život 30 rokov radioaktívneho spadu. Stúpa to. Choďte preč. Antropologička Mary Ann Ochota a biológ Rob Nelson sa odvážia hlboko do nepreskúmaných oblastí a dokončia najdôkladnejší výskum, aký sa tu realizoval. Je to veľké poškodenie. Budú robiť vedecké experimenty, Samozrejme, že je agresívny. hľadať odpovede na nezvyčajné reakcie a mutácie. Niečo tu je. Budú sa ponáhľať, aby neboli príliš dlho vystavení radiácii a odhalia šokujúcu pravdu o tunajších ľuďoch a živočíchoch, hoci sa predpokladalo, že tu nič a nikto neprežije. Život po černobylskej havárii. Apríl 1986. V jadrovej elektrárni Černobyľ došlo ku katastrofálnemu výbuchu. Jadro reaktora číslo 4 sa roztavilo, pričom sa uvoľnilo 8 tón vysokoradioaktívneho materiálu. Ožiarenie zodpovedalo 400 bombám zhodeným na Hirošimu, bolo 5-krát vyššie ako po katastrofe vo Fukušime a pršalo po celom svete. Zomreli tisíce ľudí, zahynulo nespočetné množstvo živočíchov. Aj po 30 rokoch je tu radioaktivita taká vysoká, že reaktor je dodnes opustený a zapečatený. Vstup do uzavretej zóny s priemerom 30 kilometrov sa prísne kontroluje. Myslím, že pred nami je kontrolné stanovisko. Áno. Po katastrofe si mnohí mysleli, že život tu navždy vyhynie. Nové štúdie však tento názor spochybňujú. Antropologička Mary Ann Ochota a biológ Rob Nelson prišli zistiť pravdu. Celá táto oblasť je ako jeden obrovský experiment, pretože tu máme dočinenia s rastlinami a živočíchmi, ktoré sú od počiatku vystavené radiácii. Keď ich skúmame, môžeme zistiť skutočné následky žiarenia. Áno, mnohí moji priatelia ma považujú za bláznivú, že som tu. Pýtali sa, prečo tak riskujem. Je predsa potrebné venovať sa vede. Ako dokážu prežiť živé tvory v takom extrémnom prostredí? A aký vplyv má na ne radioaktívne žiarenie? Niekoľkí ľudia pracujú tuto sú ďalší a tam ďalší. Teda v celej tejto oblasti sú ľudia a robia rôzne veci. Zisťujú, aký dosah má radiácia na divú zver. Čaká nás veľa práce. Áno, tak poďme na to. Rozprávajú sa tu príbehy o ozrutných rybách, dvojhlavých žabách a zmutovaných tvoroch. Ale čo v skutočnosti žije v černobylskej zóne nebezpečenstva? Plyn, raz, dva, tri. Hrozba neviditeľného zabijaka je všade prítomná, preto vedci Plyn! musia najprv prejsť vojenským výcvikom a obliecť si ochranný výstroj. Pozrite sa na mňa. Bolo to príliš neskoro. Dobre viete, kde ste. Položme to na zem. Nemôžem uveriť, že idem do centra nebezpečnej nukleárnej zóny. Pamätám si, keď som bola malá, že nás počas prestávky v škole držali v takej debne, aby na nás nespadol kontaminovaný prach. Mám na to živé spomienky. Toto je oveľa horšie. Máme tu návleky. Dobre. Pomôžu ti ochrániť nohy. Ďalej chrániť úst a nosa. Ochranné okuliare a ochranná kombinéza. Ešte nikto neskúmal túto zónu do hĺbky. Aj po 10 ročiach je okolie také zamorené, že keby sme tu ostali príliš dlho, mohlo by nás to zabiť. Mary Ann a Rob dostali inštrukcie, aké symptómy majú sledovať. Akútne vystavenie radiácií spôsobuje žalúdočnú nevoľnosť, závraty, vypadávanie vlasov, vracanie krvi a záchvaty, no následky dlhodobej radiácie nie sú dobre známe, pretože existuje len málo štúdií. Chceme zistiť, aký vplyv má 30 rokov radioaktívneho spadu na tunajší život. Začnú v tej časti zóny, kde je hladina radiácie pomerne nízka. Nachádza sa tu prísne tajný pozostatok studenej vojny. Vidíš tie stromy okolo? Boli úmyselne vysadené tak, aby zakryli tie antény. Nech ich nevidno zo žiadnej cesty.
Boli tu veľmi výkonné radary, pomocou ktorých Rusi špehovali západ. Celá táto oblasť bola prísne tajná. Nikto sem nesmel prísť. Veľmi dlho bola chránená. Predstavovala oázu pre divú zver, ktorá tu žila bez rušivých vplyvov ľudí. Bolo to však pred černobylskou haváriou, ktorá vyhubila živočíchy v celom regióne. Poďme sa pozrieť, čo to tu máme. Ahoj. Sme tu zatiaľ len krátko, ale už som počul ďatľa. Vedci sú prekvapení, čo tu objavili. Celá oblasť sa hemží divou zverou. Je to úžasné. Napriek všetkým očakávaniam sa zdá, že príroda tu ožíva. Ako to? Je možné, že radiácia ovplyvňuje živočíchy spôsobmi, ktoré nie sú tak ľahko viditeľné? Je čas na dôkladnejší výskum. Zbadala som tu čriedu koní Prževalského. Sú kriticky ohrozené a tamto sa pasú. Sú to najvzácnejšie tvory v tejto zóne. Zachránené, keď boli na pokraji vyhynutia. Je úžasné, že môžem byť tak blízko. Kôň Prževalského sa úplne líši od domestikovaných koní, aké pozná väčšina z nás. Ide o skutočne primitívny druh. Udáva sa, že tento druh sa vývojovo oddelil pred najmenej 50 000 rokmi a preto nám pripomínajú jaskinné kresby koní. Je to naozaj primitívny druh koní. 12 rokov po výbuchu ich vypustili v oblastiach s nízkou radiáciou v nádeji, že na takom chránenom mieste sa im bude dariť. Spočiatku všetko vyzeralo sľubne. Začiatkom 21. storočia sa im nesmierne darilo. Bol to typický príbeh o úspechu ochranárstva, no nedávno počet koní prudko klesol a nikto nevie naisto prečo. Skúsim sa priblížiť a skontrolovať, aká zdravá je táto črieda. Kone pôsobia úplne normálne, no teraz ich niečo ničí. Mary Ann chce zistiť, čo sa deje, preto vezme vzorky. Musím to naplniť konským trusom. Podľa tejto vzorky trusu sa zistí, či za katastrofálne účinky na kone môže choroba alebo radiácia. Profesor Tim Musso, biológ z Univerzity Južnej Karolíny, už 15 rokov skúma celý rad živočíchov v zóne. Tim, ahoj. Mary Ann, teší ma. Ako to ide? Z uzavretej oblasti sa nesmie nič odniesť, preto si profesor Musso zriadil laboratórium v jednej opustenej budove v zóne. Vítaj v našom skromnom príbytku. Ďakujem pekne. Tim, to je ono. Pozrieme sa, gamma spektrometer. Pevné olovené bloky, ktoré drží pokope lepiaca páska. Tuto máme vzorku. Pomocou spektrometra zmerajú radiáciu v truse. Pozrime sa, čo tu máme. Píha? Je to jasný dôkaz. Čo sa tu deje? Neprestajne to stúpa. Áno, to je neuveriteľné. A máme tu modrú špičku, to je CS-137, radioaktívne cézium. Áno, radioaktívne cézium dominuje v černobylskej zóne. Hoci sú kone v oblasti s nízkou radiáciou, kontaminácia ich tiel je extrémne vysoká. Určite to bude mať nesmierny vplyv na zdravie koní. Spôsobí to veľké škody. Som šokovaný. Tie výsledky boli ohromujúce. Vzorku konského trusu som vzala z oblasti s nízkou radiáciou v uzavretej zóne, no hodnoty cézia 137 vyskočili nahor. Postupom času sa v tele koní hromadí radiácia až dosiahne toxické hodnoty. To môže byť dôvod, prečo populácia koní klesá.
Ďalej uvidíte, Rob sa chystá preskúmať záhadnú zmenu správania živočíchov príznačných pre Černobyľ. Vlkov. Život po černobylskej havárii. Biológ Rob Nelson a antropologička Mary Ann Ochota sa snažia zistiť, aký extrémny vplyv má jadrové žiarenie na živé tvory v okolí Černobyľa. Rob je na stope zvláštnej zmene v rastúcej populácii vlkov. Povráva sa, že vlky sú dosť agresívne. Okrem toho sú veľmi inteligentné a zvyčajne sa vyhýbajú ľuďom. Tuto je však situácia trochu iná. Tunajšie vlky boli vystavené radioaktívnemu žiareniu. Rob sa dá dokopy s odborníčkou na vlky Marinou Škviriovou, ktorá skúma tunajšie vlky už vyše 10 rokov. Prezradí mu znepokojivú informáciu. Áno, mali sme tu jeden prípad, keď napadli ľudí. Teda vlky tu lovia dobytok, psy a zaútočili aj na ľudí. Len v jednom prípade. V zóne bola skupina výpomocných robotníkov, keď zrazu na nich zaútočil osamelý vlk a opakovane ich hrízol. 6 osôb odviezli do nemocnice, kde im zašili rany a ošetrili proti besnote. Útoky vlkov na ľudí sú mimoriadne vzácne, najmä na skupinu ľudí. Keď si spomínam na príbehy z detstva, počúval som, že vlky nikdy nenapadnú ľudí. Mohol to byť ojedinelý prípad, ale miestni sa obávajú, že jadrové žiarenie mení správanie vlkov. Rob chce nainštalovať fotopasce a vidieť vlky v akcii. Tie však často lovia po zotmení, teda Rob musí ísť do lesa černobylskej uzavretej zóny v noci. Zakrátko bude 9 hodín a už dlhšie sme nikoho nestretli. V noci v tomto lese je človek náchylnejší uveriť príbehom o zmutovaných živočíchoch. Dúfame, že sa nám podarí priblížiť natoľko, že uvidíme vlky cez fotopasce. Zaujíma nás totiž ich správanie. Tieto fotopasce urobia snímku za každým, keď živočích preruší zväzok lúčov. Robovi však nebude stačiť letmý záber prechádzajúceho vlka. Musí zachytiť aj jeho správanie, čo sa s kamerou ešte nikomu nepodarí. Mám tu možnosť presvedčiť sa, či sa vlky skutočne správajú čudne. Ak je to tak, prvýkrát sa podarí niečo také zdokumentovať. Zrazu niečo počujú. Psst. Vidíš? Čo to bolo? Je to veľmi hlboký zvuk, ako by to bol útržok zabíjania vlkov. Niekde veľmi ďaleko. Marina má plán. Vraví, že narýchlo niečo urobí a skúsi ich privolať. Vlky odpovedajú. Dúfajú, že prilákali vlky bližšie k fotopasci a odchádzajú. Na noc sme ostali v uzavretej zóne v Černobyle. Práve sme večerali, keď niekto pribehol a povedal, že na parkovisku je diviak a tuto ho máme. Vôbec si nás nevšíma. Páni, ten je obrovský. Musím sa priznať, nenachádzam slov. Je tak blízko a váži viac ako ja. Viem, že diviaky sú schopné zabiť človeka. Dobodajú ho klami. Bože môj. V celej zóne počet diviakov stúpol. Myslím, že žerie nejaké orechy zo stromu nad nami. Majú neskutočne tvrdé škrupiny, no diviak ich hravo rozlúskne. To je dôkaz, aké silné sú jeho čelustie a jeden z dôvodov, prečo sú diviaky také nebezpečné. Ďalšia hrozba je skrytá.
Tieto diviaky sú radioaktívne. Žerú toxické rastliny v zóne a tak sa v ich tele hromadí jed. Keď sa potom zatúlajú mimo zóny, miestni ich lovia a jedia. Vidíme, ako sa diviaky krmia. Rypákom si zo zeme vyhrabávajú korene. Žerú hríby, bobule a preto sa môžu tak ľahko kontaminovať. Ak jete mäso z diviaka, strebávate všetko, čím sa tie zvieratá živili a preto je ich mäso veľmi nebezpečné. Ale kto tie živočíchy loví? A prečo by chcel jesť toxické mäso? Na ďalšie ráno Marianne odhalí ďalšie znepokojujúce informácie. Aj keď sú okolo Černobyľa kontrolné stanice s ozbrojenými strážami, dopočula sa, že niekoľkí bývalí obyvatelia sa tajne vkradli naspäť a teraz tu žijú natrvalo. Marianne ako antropologička sa zaujíma o podrobnosti a zaumienila si, že tých ľudí vypátra. Cítim sa ako špión za starých sovietských čias, lebo som si musela dohodnúť viac menej tajnú schôdzku s niekým, kto pozná ľudí v tejto zakázanej zóne. Úrady vedia o tom, že tu žijú ľudia, ale nie sú nadšení, že sa chcem s nimi rozprávať. Ivan pracuje v zóne legálne na miestnej hasičskej stanici. Súhlasil, že vezme Marianne na stretnutie s 2 osobami, ktoré tu žijú trvalo. Ivan Ivanovič, som Marianne. Marianne. Zdravím, takže bývate tu natrvalo? Ivan a Maria sa vrátili do Černobyľa len 2 roky po havárii. 50 rokov? Teda pamätáte si, keď sa stala katastrofa? Ivan Ivanovič vraví, že si presne pamätá na okamih, keď sa stala pohroma. Práve sadili zeleninu a zrazu sa dopočuli o evakuácii. Povedali im, že musia opustiť domov. Prečo sa však chceli vrátiť do tejto prázdnej radioaktívnej dediny? Pre pána, to je hrozné. Mysleli si, že ste poškvrnení? Keď ich evakuovali z Černobyľa, ľudia v oblasti, kam ich presťahovali, ich považovali za znečistených, kontaminovaných. Teda keď vošli do obchodu, všetci ostatní odišli. Keď sa k nim mimo Černobyľa správali ako k vyvrheľom, dali prednosť radioaktívnemu spadu pred izoláciou. Aha, tuto máme mrkvu. Nie sú tu žiadne obchody, takže táto dvojica sa živí najmä tým, čo si tu dopestuje. Mrkva, kukurica, hrášok. Netrápi vás kontaminácia v pôde? Vraví, že tzv. Likvidátori, pracovníci, ktorí sa podieľali na čistení okolia po havárii, oznámili, že pôda je dostatočne čistá na to, aby tu žili ľudia. Je však prakticky nemožné úplne zlikvidovať radiáciu. A aj slabé žiarenie sa môže v živočíchoch a rastlinách časom hromadiť na nebezpečnú úroveň. Je tu pekne teplo. Ivan a Maria musia žiť z toho, čo si v zóne dopestujú alebo nájdu, preto môžu byť v ohrození. Ten pár tu rozhodne má ťažký život. Ivan a Maria nie sú jediní, kto tu žije. Odhaduje sa, že dnes v tejto toxickej pustatine žije vyše 150 osôb. Keď som zistila, že tu trvalo žijú ľudia, situácia sa úplne mení. Musíme pochopiť, aké následky má dlhodobé vystavenie radiácií nielen na živočíchy, ale aj na ľudí. Prešlo 24 hodín, odkedy biológ Rob Nelson a expertka na vlky Marina Škviriová nastavili fotopasce, aby zachytili správanie černobylských vlkov. Je to skvelé. Fíha, vidíme tam samca? Na podiv na zábere vidno vlka, ako žerie korisť. Je to jedinečná príležitosť pozorovať jeho správanie. Čo mi vieš povedať o správaní vlka, ktorý sa tu práve krmí? Vidíme, že žerie, ale pôsobí zlostne. Mám pravdu? Možno ho niečo ruší. Vidíš to? You can see, yes? Díva sa opačným smerom. On another side.
Zjavne vrčí. Cerí zuby. Áno, rozhodne je agresívny. Vidíme, ako na niečo cerí zuby. Samozrejme, že je agresívny. Musím sa priznať, že je to trochu desivé, keď vidím agresívne správanie vlkov. Zároveň máme veľké šťastie, že to môžeme pozorovať, pretože s takým niečím sa dá vo voľnej prírode stretnúť len zriedka. Neviem presne, na čo sa vlk díva. Z tej snímky to ťažko povedať. Vedci budú pokračovať vo výskume, odoberú vzorky DNA a pokúsia sa zistiť, čo sa deje s tými ožiarenými vlkmi. Roba a Marianne čaká doteraz najväčšia výzva. Idú do oblastí s najvyššou radiáciou a preskúmajú miesto, ktoré sa radí medzi najnebezpečnejšie. Veľa šťastia. Vďaka. Nech sa ti nič nestane, Rob. Je to neslávne známy červený les. Túto radioaktívnu černobylskú zónu ešte nikto plne nepreskúmal. Si nervózny? Áno, trochu. Určite. Ale všetko v poriadku. Po výbuchu vietor odvial rozľahlý radioaktívny mrak smerom na západ, kde sa jeho toxický obsah vypršal. Zo zjavných dôvodov nie sú tieto radioaktívne oblasti veľmi dobre preskúmané. Hoci uplynuli už 10 ročia, hladiny kontaminácie sú smrtiace. Keby sme tu ostali príliš dlho, smieme sa tu zdržať len chvíľu. Tým musím si neustále opakovať, že toto prostredie je nesmierne nebezpečné, pretože hrozba je neviditeľná. Na oko je to iba pekný les. Toto miesto patrí medzi najradioaktívnejšie na našej planéte. K Marianne sa pridal biológ profesor Tim Musso. Pozrime sa, aké je tu žiarenie. Fíha. A to meriame takmer meter nad zemou. 662, 686, 747. To je extrémne. Sú to najvyššie hodnoty, aké sme v zóne doteraz namerali. Les však skrýva ešte nebezpečnejšiu nástrahu, ktorá predstavuje veľkú hrozbu nielen pre život na okolí, ale aj na celej planéte. Pre pána Tim. Môže byť z toho veľká pohroma. Život po černobylskej havárii. Antropologička Marianne Ochota a biológ Rob Nelson pokračujú v skúmaní, aký vplyv má vystavenie dlhodobej radiácii na ľudí, ako aj na divú zver v uzavretej zóne Černobylu. Teraz skúmajú červený les, ktorý sa radí medzi najradioaktívnejšie miesta na svete. To nie je normálne. Vidíme tu naozaj starý strom, ktorý vôbec nehnie. Áno, je to jeden zo stromov, ktoré odumreli počas výbuchu jadrovej elektrárne. Sme v takzvanom červenom lese. Volá sa tak, lebo všetky stromy sú po odumretí červené. Fíha. Prešlo vyše 28 rokov a ako vidíš, drevo je takmer neporušené. Keď doň kopneš, je naďalej tvrdé. Mŕtve stromy sa tu na podiv nerozkladajú a na zemi sa za dlhé roky hromadí lístie, ktoré pôsobí, ako by zo stromov spadlo len včera. Vidíme, že je tu hrubá vrstva lístia. Čo sa tu deje? Hromadí sa tu celé roky. Extrémna radiácia vyhubila dokonca aj organizmy, ktoré napomáhajú rozkladu. Ak chýbajú drobné tvory, baktérie a huby, ktoré rozkladajú materiál na lesnej pôde, v podstate sa naruší celá pyramída ekosystému však. Má to veľký dosah, ale ešte väčšiu hrozbu podľa nás predstavuje fakt, že všetok ten materiál na Zemi je horľavý. A v prípade lesného požiaru by horel inak ako bežné lístie. Bože môj, Tim, nebol by to len lesný požiar, ale požiar radioaktívneho lesa. Presne tak. To je desivé. Keby sa to lístie vznietilo, všetok radioaktívny materiál sa dostane do vzduchu. Rozšíri sa a spadne na domy, školy, parky, farmy. Bola by to ďalšia katastrofa. Môže byť z toho veľká pohroma. Radioaktívne žiarenie sa nahromadilo v listoch predtým, ako opadali. Ale aká vysoká miera kontaminácie by sa uvoľnila pri požiari? Dá sa to zistiť len jedným spôsobom. Marianne musí nazbierať trochu lístia a kontrolovane ho spáliť.
Hlbšie v červenom lese Rob hľadá hmyz. V tejto zóne s veľmi vysokým žiarením vyhynula väčšina populácie hmyzu. U niektorých druhov, ktoré prežili, sa prejavujú deformácie a mutácie. Keďže hmyz nežije veľmi dlho, od pôvodného ožiarenia tu máme už x-tú generáciu, preto sa už dajú pozorovať genetické zmeny a mutácie. Pozrime sa. Sú tu pavúky, to je isté. Pavúky možno pôsobia normálne, no zdanie klame. Stačí sa lepšie pozrieť na ich pavučiny. V porovnaní so zdravými pavúkmi tkajú tie radioaktívne z Černobylu nepravidelné, pokrútené, zdeformované pavučiny. Pri experimentoch, keď pavúkom dali drogy, sa dalo pozorovať podobné správanie. Má to vplyv na ich prežitie a môže to byť príznak genetickej mutácie. Medzičasom na opačnom konci červeného lesa Mary Ann zhromažďuje materiál na experiment. Ak chcem vziať vzorky lístia, takýto oblek mi nebude stačiť. Musím použiť aj takýto filter. Hrozba sa dá veľmi ľahko podceniť, ale až pri pohľade na monitor zistíme, že je tu nesmierna radiácia. Keby som nepostupovala správne, mohlo by ma to zabiť. Na testy nepotrebujem veľa lístia, lebo je pokryté radioaktívnym prachom. Listy vyzerajú neškodne, no sú veľmi nebezpečné. Mary Ann už takmer dokončila svoju prácu v červenom lese. Musí už len zmerať posledné hodnoty. Pre pána, Ian, veľmi to stúpa. Choďte preč! Odstúpte, choďte preč! Všetci sa stiahnite hneď. Čo tu je? Hodnota stúpla na 3000 a ešte viac. Jednoznačne je tu zakrytý zdroj žiarenia. Fíha. Ide o radioaktívnu kontamináciu. Tá dávka znamená, že si v norme. Dobre. Len žiadna panika. Zmeriam ostatných. Práve som chcela zmerať hodnotu radiácie machu v tejto časti červeného lesa, keď som zbadala niečo kovové. Netuším, čo to je, ale hodnoty vyleteli na 2000, 3000 a zrazu sa na displeji zjavilo slovo viac. Ian nás rýchlo stiahol preč. Platí tu princíp, že ak zdvojnásobíte svoju vzdialenosť od zdroja, dávka sa zmenší na štvrtinu. Teda nič sa nám nestalo. Sme všetci v poriadku? Áno. Dobre. Musíme informovať úrady o tomto zdroji. Zjavne ho niekto prikryl kovovým štítom, aby chránil okolie pred neskutočne radioaktívnym, nebezpečným materiálom, ktorý sa dolu nachádza. Výborne. Zoráte sa. Mary Ann je ešte stále šokovaná, že unikla len o vlások. Teraz chce zistiť, akú hrozbu predstavuje lístie. Kontrolovane zapáli za hŕsť lístia a tento test ukáže, aká vysoká radioaktivita sa uvoľní, keď začne horieť. Horia nesmierne rýchlo, lebo sú veľmi suché. Páni, pozrite sa na to. Veľmi kontaminovaný je nielen popol, ale aj voda, ktorou som oheň uhasila. Keby došlo k rozsiahlemu lesnému požiaru, popol by zjavne vyletel do vzduchu a pri zrážkach by sa dostal do pôdy oveľa ďalej od červeného lesa. Samozrejme, zamoril by aj vodu. To je desivé. Páni, zdanlivo som iba pálila lístie, no potom som si pripomenula, že je pokryté radioaktívnym céziom 137. Keby sa dostalo do vnútorných orgánov, do dýchacích ciest alebo do pokožky, mala by som veľký problém. Však? To teda áno. Keď vedci na konci dňa odchádzajú zo zóny, musia sa podrobiť kontrole celého tela, aká vysoká je miera ožiarenia. Pri Robovi skener spustí alarm.
Myslím, že sa spustil. Neviem, čo sa stalo. Neviem. Choďte späť. Nuž, nebolo to dobré. Možno to skúsim znovu. Neviem, čo sa stalo. Po druhýkrát to vyšlo. Všetko v poriadku. Bol to varovný signál. Tento raz išlo našťastie o falošný poplach. Nočná dráma sa však ešte nekončí. Práve sme opustili uzavretú zónu. Je necelých 100 metrov tým smerom a tamto niečo vidíme. Predpokladám, že je to rozsiahly požiar. Marianne ma podrobne informovala o svojom výskume s listím a verme, že nezačal horieť les. Požiar je len niekoľko metrov od kontrolného stanovišťa. Stačil by závan vetra a iskry by mohli preskočiť na nukleárnu časovanú bombu, ktorú červený les predstavuje. V tej chvíli je smrtiaca hrozba viditeľná. Marianne a Robovi ostávajú len 2 dni, potom hodnoty ožiarenia ich tela dosiahnu maximum. Teraz ich čaká najväčšia výzva, chladiaca nádrž priamo pred reaktorom číslo 4. Tamto je reaktor číslo 4, respektíve sarkofág, ako to mnohí ľudia volajú. Po výbuchu celý reaktor zakryli a keďže zhruba po 30 rokoch sa sarkofág začína rozpadať, robia tu nový, obrovský. Nemal by som tu filmovať, preto som nechal v obraze dodávku. Ani tým smerom by som nemal nakrúcať, takže nebudem. Chladiaca nádrž dodnes obsahuje smrtiace plutónium a urán z reaktora. Kolujú tu príbehy, že v hĺbke nukleárnej nádrže číhajú obrovské ryby. Toto miesto má niečo do seba. Neviem, či je za tým iba tajomstvo vody, ale chladiaca nádrž vždy podnecovala vznik čudných príbehov a logicky viem, že žiadne príšerné ryby a extrémne zmutované tvory zrejme neexistujú. No človek si predsa len predstavuje, aký možný dosah má radioaktivita na tunajšie tvory. Rob dostal špeciálne povolenie preskúmať tieto vody. Jeho bezpečnostný tím je veľmi obozretný. Na takomto mieste neradno nečakane spadnúť do vody. Sme veľmi blízko pri reaktore. Je o kúsok ďalej, čo by kameňom dohodil. Viem, že priamo v chladiacej nádrži je veľa radioaktívnych častíc, uránu a plutónia z pôvodného reaktora. Rob je skeptický, či tu vôbec niečo prežilo a chce to preskúmať pomocou podvodnej kamery. Poďme sa pozrieť, čo sa tu vyskytuje. Fíha, to je úžasné. Napriek smrtiacim časticiam je nádrž na podiv plná života. A potom sa z hlbín vynorí niečo väčšie. Oveľa väčšie. Zdá sa, že možno tu predsa len žijú príšery. Marianne si zaumienila, že to zistí. Chce otestovať DNA obrovských rýb, ktoré žijú v chladiacej nádrži. Používa na to improvizovanú, ale dômyselnú tyč na odber vzorky DNA. V živote som nevidela takú veľkú rybu. Páni, to je ozrutá. Ryby presahujú dĺžku 2 metrov. Sú to sumce západné. Ide však o zmutované jedince? Pre pána. Ak chce Marianne urobiť rozbor ich DNA, potrebuje maličkú vzorku rýb. Žraloky sa dajú prilákať tak, že do vody sa hodí mäso. Pri sumcoch stačí chlieb a bobule.
Ó nie, nezasiahla som ho. Bola to najväčšia ryba, akú som kedy v rieke videla a nepodarilo sa mi ju bodnúť. Jeremy Wade ustúpil. Mary Ann síce nie je majsterka v rybárčení, no len vzdá. Blíži sa veľký sumec, toho si podám, skúsim ho chytiť. Mám ho. Konečne úspech. Myslím, že ho mám. Videla som, ako sa zvrtol. Výborne, mám vzorku. Možno to vyzeralo komicky, ale trvalo mi niekoľko dní, kým som si vybavila povolenie loviť z mosta. Konečne mám vzorku na rozbor DNA a potom zistíme, ako to v skutočnosti vyzerá s príšernými rybami. Je udivujúce, aké množstvo rýb žije v chladiacej nádrži. Mary Ann sa stretne s biologičkou, odborníčkou na ryby Adelaide Lerebo, ktorá na základe pozoruhodného zistenia objasní, prečo je to tak. Robíš výskum v najpovážlivejšom prostredí. Áno. Zistila, že niektoré ryby sú schopné chrániť sa pred škodlivými vplyvmi radiácie tak, že si opravujú vlastnú DNA. Vravíš, že za posledných zhruba 30 rokov po havárii sa vyvinuli tak, že lepšie znášajú žiarenie? Myslím, že áno. Majú isté mechanizmy na opravu poškodenej DNA a možno preto zvládajú život v tomto radioaktívnom prostredí. Predstava, že živočíchy sa vyvinuli tak, že sú schopné znášať extrémy tohto prostredia, je neskutočná. Ďalší výskum v uzavretej černobylskej zóne priniesol nový a veľmi konkrétny záblesk nádeje. Rob dnes spolupracuje s profesorom Timom Musom. Chcú chytiť nesmierne osobitý druh živočícha. Teraz musíme len čakať? Áno, sadneme si, dáme si kávu a počkáme, kým vtáky vletia dnu. Skvelé. U mnohých vtákov na okolí sa dá pozorovať závažné poškodenie radioaktívnym žiarením, či už ide o sivý zákal, rakovinu, menší mozog, ale niekoľkých sa to netýka. Pekne. Čo tu máme? 2 vtáky. Výborne. Pozrime sa. Síkorky veľké? Áno, Parus major, tu ich máme. Vyberiem ju. Pre pána. Chcú si zobnúť však. Áno, ďobla ma do prsta. Tmavšia škvrna na krídle je dôkazom, že obyčajná síkorka veľká je prvý druh na svete, ktorý sa prispôsobuje radiácii. Nedávno sme zistili, že niektorým druhom vtákov sa v zamorenom prostredí celkom slušne darí. Ako to funguje? Krvnými rozbormi sa potvrdilo, že tieto vtáčeky sa vyvinuli tak, že si dokážu tvoriť v tele antioxidanty, ktoré ich chránia pred škodlivou radiáciou. Čiže tieto vtáky sa vedia prispôsobiť situácii, v ktorej sa ocitli? Vidíme tu konkrétny príklad prirodzenej selekcie. To je fascinujúce. Síkorky veľké sa prispôsobili nukleárnemu prostrediu a to neuveriteľným tempom. Poprvýkrát to pozorujeme vo voľnej prírode. Keby sme pochopili mechanizmus, ktorý túto zmenu umožňuje, naša situácia by sa zmenila. Ešte uvidíte, ako Mary Ann stretne drobné tvory, ktoré možno skrývajú tajomstvo, a to by mohlo znamenať zásadný prevrat spôsobu, ako sa my ľudia chránime pred radioaktívnym žiarením. To je sila. Život po černobylskej havárii. Antropologička Mary Ann Ochota a biológ Rob Nelson videli v Černobyli ničivé účinky dlhodobej radiácie. No teraz našli stopy, že príroda sa bráni. Mary Ann asistuje pri experimente, ktorý by mohol zachraňovať život ľuďom. Som v tej časti uzavretej zóny, ktorá patrí medzi najzamorenejšie. Sme západne od reaktora číslo 4 a práve túto oblasť postihol najvýraznejší radioaktívny spad. Na výskum je to fantastické prostredie. Doktor Zbišek Boratínsky je evolučný biológ. V záujme výskumu loví do pascí myši a hraboše, ktoré žijú v najnebezpečnejších černobylských zónach. Čo je v každej pasci? Slnečnicové semienka? Jablko?
Nebodaj je to zemiak. Áno, je to zemiak. Milujú zemiaky. Áno. To je milé. Sú presvedčení, že objavili tajnú zbraň proti poškodeniu radiáciou. Aha, tu to máme. Čiže pascu umiestnime pod túto krvnú stanicu, ktorá je jadrom celého experimentu. Pretože sa tvrdí, že tieto granuly obsahujú dokonalú stravu. Zvyšek, o čo presne ide? Granuly obsahujú antioxidanty, ktoré majú hrabošom a myšiam pomôcť zmierniť oxidačný stres, zavinený radiáciou v tejto oblasti. Teda ak myši zožerú tie častice, chránia sa pred negatívnymi účinkami radioaktivity? Práve to tu chceme otestovať. Skutočne je to super potrava. Predtým, ako tu nainštalovali krmné stanice, u hrabošov sa prejavovali závažné príznaky choroby zo žiarenia, ako aj scvrknuté vnútorné orgány a menší mozog. Môže však jednoduchá zmena stravy stačiť na ich ochranu? Ahoj, máme jedného. Ten je rozkošný, je to hraboš, však. Je to hrdziak lesný. Krásny. Na podív tento hraboš pôsobí úplne normálne. Na prvý dojem pôsobí zdravo. Áno, je veľmi pekný. Môže mať asi 2 mesiace. Z doterajších meraní vyplýva, že hraboše, ktoré dostávali špeciálnu stravu, trpia oveľa miernejšími príznakmi choroby zo žiarenia. Tento hraboš bude mať normálnu veľkosť mozgu, hoci sa narodil a žije vo veľmi zamorenej oblasti. Áno. To je výnimočné. Ak to funguje pri myšiach alebo hrabošoch, platí to aj u ľudí? Môže to fungovať u všetkých druhov živočíchov, vrátane ľudí. To je sila. Je to ohromný objav. Ak nás niečo také jednoduché ako obohatenie stravy o jednu prísadu dokáže do takej veľkej miery chrániť pred radiáciou, môže to mať ďalekosiahle dôsledky. Tunajší výskum môže mať vplyv na ľudí, ktorí prežili katastrofu vo Fukushime, na pacientov s rakovinou, na množstvo životov ľudí aj živočíchov. Tento výskum je priekopnícky. Antropologička Marian Ochota a biológ Rob Nelson zistili, že radiácia mala nepriaznivé následky aj v oblastiach, ktoré sa nepovažujú za kontaminované. Dozvedeli sa, že isté živočíšne druhy sa vedia v záujme prežitia prispôsobiť a dvojica dokončila najrozsiahlejší prieskum uzavretej zóny. Pred odchodom sa dozvedia novinky o sumcoch z chladiacej nádrže. Ich DNA sa líši od DNA bežných sumcov, ale napriek mutácii sú tieto ryby schopné prežiť aj v tomto extrémnom prostredí. Smrtonosné škody, ku ktorým tu došlo ľudskou vinou, sú nepopierateľné. Ale sú tu jasné znaky, že tam, kde nie je človek prítomný, sa príroda adaptuje spôsobom, aký sme vôbec nečakali. Domnievali sme sa, že jadrová katastrofa, ako bola černobylská havária, vyhubí život na celé tisícročia. Príroda sa však bráni a vymáha si priestor v uzavretej zóne. Zaplatili sme vysokú cenu, ale je tu nádej.